Marec roku 2012 sa poniesie v duchu volieb. Je to príležitosť rozhodnúť o budúcnosti, v našom prípade o budúcnosti útulku pre psov. Ak vás nezaujíma politika, ale chcete využiť svoje práva, rozhodnite o tom, komu venujete 2% zo svojich daní. Nezisková organizácia Cerberus sa opäť uchádza o vašu dôveru, o vaše 2%. Náš program a ciele už poznáte, predstavme si teda našich kandidátov. Cliff je asi 3-ročný americký cocker spaniel kľudnej povahy. Je rozumný, bystrý a veľmi učenlivý. Rád aportuje a je zvyknutý na vôcku. Cliffa jeho predošlý majiteľ veľmi zanedbal, srst má špinavú a zauzlenú a je vychudnutý na kosť. Tiež ho naučil používať zúbky na obranu v prípade, že mu niekto robí niečo nepríjemné, napríklad pri návšteve veterinára. Cliff je inak veľmi prítulný psík, rád sa mazná a potrebuje pocit bezpečia a lásky. Odporúčame ho k odrasteným deťom alebo do rodiny bez detí. Šteniatko Joy je nezbedné, hravé a vždy v pohybe. Je veľmi rád medzi ľuďmi, poteší sa každej novej hračke či hre. Joy má 5 mesiacov a je vhodnejší skôr na dvor so zateplenou budou alebo prístupom dnu a ako spoločník k druhému psíkovi, s ktorým by mohol celý deň šantiť. Joy mení zúbky a rád hryzie do všetkého, čo mu príde pod nos. Je inteligentný a smelý. V dospelosti bude menšieho vzrastu. Tento malý psík sa volá Luko a je 1,5-ročným krížencom zrejme Cairn Terriera. Je dobre vychovaný, má hygienické návyky a vždy urobí, čo sa po ňom žiada. Luko bude skvelým spoločníkom rodine bez detí, s ktorými nemá dobré skúsenosti v minulosti. Tiež sa výborne hodí k starším ľuďom, ktorým by celý deň robil spoločnosť. Luko je nenáročný, pokojný, bystrý a veľmi prítulný. Psíci z útulku vás nikdy neoklamú, nikdy nezradia a nikdy neopustia. Psíci v útulku nemajú právo voliť, ľudia áno. Voľte 2% pre psíkov v útulku.